Majiteľ siete britských podnikov prevádzkujúcich striptiz pre pánov ponúka chudobným študentkám brigádu, aby mohli splácať svoje vysokoškolské štúdium. Poplatky za štúdium sa zvyšujú, rodičia ich nevládzu dotovať, tak im pomôžem ja. Nech si hovorí, kto chce, čo chce. Prispievam tým ku vzdelanosti novej generácie, vyhlásil majiteľ tohto baru. Jedna z brigádničiek s umeleckým menom Hot Jilly je, poznáš? Samozrejme. Už dvaja, hej, no dobre. Je študentkou trestného práva a chce sa venovať advokácii. Citujem teda ju teraz. Musím to robiť, keď chcem doštudovať. Navyše ma to baví. Len dúfam, že v bare nenarazím na svojich budúcich klientov. Je to nebezpečné, nie? Je, je. Že, ja, lebo, je to... Môže naraziť. Pozri sa, lebo že remeslo... Aj priraziť. Že remeslo to je, nie? Veď stripterka je práca, to je, norma. Je to... A možno aj umelecký prejav. Ja si myslím, že tiež. Do značnej miery. A keby aj trošku prehúpla, že by sa trošku ďalej rozbehla, hej, od tej tyče, tak aj to je remeslo. Nie, ja, poznáš to, však aj ty si bola kedysi študentka. Ja, že pri tyči som sa zľakala. A ja som sa tešil na príbeh. Ale... A študentka, dobre. Študenti... Ona ťažko študuje. A študentky majú málo peňazí, tak to je úplne logické, že si idú zarobiť ako môžu. Ja viem, že napríklad v Anglicku tam volajú študentky aj na Gruppensex, keď tam nejak chýba a oni za to zaplatia. A jedna taká, ktorá práve skončila školu a išla sa hlásiť do zamestnania a chcela pracovať v domove dôchodcov a skúšali ju teda na tých príjmacích pohovoroch práve človek, ktorý tiež chodil na ten Gruppensex. A hovorí, slečna, no ja si vás pamätám z toho Gruppensexu, tak musím povedať, že ste boli výborná, ale to ešte neznamená, že budete tak dobre pracovať aj medzi tými starcami v domove dôchodcov. Olga. Zase, Gruppensex je Olgina téma, pardon. To okupujú to však vždycky. Skoro som sa ho zúčastnila. Skoro. Ja tu vidím. Najprv ti volali, ale však, potom že... ťa videli a... A čo tam ja skoro? Ale ako, Ena, ako ťa pozná, teba tiež volali a ty si poslala psa, čo? Granule.